Takže čaute, moje meno je XD Šimon a dneska dáme tých 10 000 trofejí. Jo, hrám do Showdown, pretože ma pozval kamarát, takže ideme na to. No okej. Dúfam, že tu nebude nikto zlý, napríklad ako, neviem, nikto. Lebo my sme už vyhrali asi tak 3-krát za sebou a rád by som aj teraz vyhral, lebo už dostanem tých 10 000, takže tak. Come on, ja som trafil do boxu a nechcel som trafiť do peny. No super, som prehral. Ináč, dajte odber a like, budem natáčať naživo. Viem, že som dneska aj natáčal naživo, ale nejako mi nešlo natáčať naživo. Takže tak, a možno sa to podarí. Tak a ideme do videa. No okej. Musíme ich dať proste. Vyhrali sme, kámo. Yes. Máme 10 000, ty vole. Máme 10 000. My sme to dali. A čo mi padne z Legendary Star? No okej, poďme na to. Ty si robíš srandu.